ten deň išli dvaja z nich do dediny zvanej Emauzy, ktorá bola od Jeruzalema vzdialená 60 stádií a zhovárali sa o všetkom, čo sa prihodilo. Ako sa tak zhovárali a spoločne uvažovali, priblížil sa k ním sám Ježiš a šiel s nimi. Ich oči boli zastreté, aby ho nepoznali. I spýtal sa ich, o čom sa to cestou zhovárate? Zastavili sa zronení a jeden z nich menom Kleopas mu povedal: Ty si vari jediný cudzinec v Jeruzaleme, ktorý nevie, čo sa tam stalo? On im povedal: A čo? Oni mu vraveli: No s Ježišom Nazareským, ktorý bol prorokom, mocným v čine i v reči pred Bohom, aj pred všetkým ľudom. Ako ho veľkňazi a naši poprední muži dali odsúdiť na smrť a ukrižovali. A my sme dúfali, že on vykúpi Izrael. On im povedal: Vy nechápaví a ťarbaví srdcom uveriť všetko, čo hovorili proroci. A počnúc od Mojžiša a všetkých prorokov, vykladal im, čo sa na neho v celom písme vzťahovalo. V to popoludnie išli niekoľkí bratislavčania aj z Bernolákova do domu na Kremničkej, ktorý nie je veľmi vzdialený od centra Bratislavy, a zhovárali sa o všetkom, čo sa im prihodilo. A ako sa tak zhovárali a spoločne uvažovali, priblížil sa k ním sám Ježiš a išiel s nimi. Tak sme aj my v tejto pozícii teraz, že sme prišli a chceli by sme počúvať Ježiša, aby nám priblížil Sväté písmo. A takým cieľom, a verím, že Duch Svätý účinkuje vždy, keď sa Sväté písmo počúva, keď sa mu venujeme, cieľom je, aby sa nám to niekedy aj zronené srdce, a dneska máme asi dvojnásobný dôvod, aby bolo trochu zronené to srdce naše, aby sa rozohrialo, aby jeho prítomnosť, tá Božia prítomnosť cez Božie slovo spôsobilo to, že sa nám rozhorí naše srdce. Tak ťa, Pane, prosíme, aby si v nás účinkoval a zároveň ti chceme úprimne odovzdať aj ten smútok, ktorý sme si možno dneska sem doniesli, či už ten osobný alebo taký spoločný, aby si aj ten použil pre našu kvalitu, pre náš rast a pre náš pokoj v srdci. Amen. Písmo Sväté je taká baňa, poklad, ktorý sme ešte neobjavili. Máme ho, aj ho počúvame, ale nevieme z neho ešte vyťažiť všetko to, čo sa nám dá. Tak si ho len tak zopakujeme, také hlavné veci o ňom, aby sme to mali tak pred očami. Máme tu takú dekoráciu na písmo Sväté. Pripomína vám niečo? Ten stojan. To je ináč z arabského sveta, z mohamedánskeho sveta. Oni na tom majú Korán, hej. A tu zaznelo, že niekomu to pripomína niečo. Jasličky, hej. A je to veľmi hlboký symbol. Mne sa to veľmi zapáčilo, pretože Písmo Sväté nám pomáha prežívať ten rozmer aj toho vteleného Božieho slova. A lebo sa vtelilo aj do tých ľudských slov, aby sme ho mohli objavovať. A vlastne cieľom aj týchto našich stretnutí, alebo tohto stretnutia je, aby sme si priblížili aj taký ten ľudský rozmer Božieho slova. Možno niektorí budete sklamaní. A ja som si myslela, že tu budeme vysvetľovať Sväté písmo, rôzne state, dohĺbky a exegézu a tak ďalej. Aj to je dobré a robí sa to. Ale si myslím, ako žena, viete, my ženy to chceme trošku tak zosyntetizovať a si to predstaviť niektoré veci aj v takých súvislostiach.
tak práve preto sme vymysleli aj pre mladých taký program, aby sa dotkli toho Svätého písma tak integrálne, celistvo, na spôsob toho vteleného Božieho slova. Že aby sme obdivovali, že Boh sa stáva človekom a teda v tom slove prebýva pre nás, aby nám bol taký blízky. Samozrejme, že cirkev nám ponúka krásne definície, čo je Sväté písmo, čo je Božie slovo, ako ho máme prežívať, ako máme nadväzovať. Ale je tu aj také jedno tajomstvo, že to písmo je tak komplikovaná a hlboká záležitosť, že my ju nevieme do nejakých definícií ho teda ako prerozprávať alebo vysvetliť. Je to tajomstvo. Veľkých biblistov to, by som povedala, až sa ich to dotýka do hĺbky, aby nevedia celkom to vyjadriť, tú silu toho Svätého písma, lebo sa tu stretávame s takou skutočnosťou veľmi nadprirodzenou. Ale prichádza nám na pomoc samotné písmo, ktoré same od seba predstavuje. A ja by som teraz dnešné popoludne na to chcela využiť, aby sme si spolu sprítomnili, ako písmo hovorí o sebe, že k čomu seba samé prirovnáva. Aby sme trošku toto tajomstva nazreli ináč ako len nejak špekulatívne, dogmaticky, ale tak skúsenostne. Evi, poď nám prečítať prvý citát. Všetci smední, poďte k vodám, a ktorí nemáte peňazí, poďte, kupujte a jedzte. Poďte, kupujte bez peňazí. Prvým takým obrazom, o ktorom hovorí písmo o sebe, je voda. Samotný druhý vatikánsky koncil predstavil nám písmo ako prameň duchovného života. My teraz už vieme veľmi dobre, že voda je základom života a písmo sa k tomuto obrazu, že je pre nás prameňom života, vracia veľmi často. A teda písmo by malo byť tým, ktoré nás napája, síti nás, ako síti naše vnútro, aby sme aj my boli prameňom, aby cez nás pretekalo. Je to niečo, bez čoho sa nedá ako správne fungovať. Takže takým prvým symbolom pre nás by mohla byť voda. Dal som ti hľadovať, potom som ťa krmil mannou, ktorú si nepoznal ani ty, ani tvoji otcovia, aby som ti ukázal, že človek nežije len z chleba, ale že človek môže byť živý zo všetkého, čo vychádza z Božích úst. Niekedy sa zvyknem spýtať ľudí, že čo je v našom živote dôležitejšie? Eucharistia alebo Sväté písmo? Musíme si úprimne povedať, že bez Svätého písma by sme nemali Eucharistiu. Takže nie je to také jednoduché, že by Eucharistia bola dôležitejšia. Nie je to rozumné porovnávať tieto dve ohromné skutočnosti, ktoré máme. Obidve sú tým najväčším pokladom, ktorý tuto na svete máme a budeme sa snažiť trošku aj to písmo predstaviť ako náš teda veľký poklad osobného života, ale teda bez písma by sme nemali Eucharistiu, ale aj to sa môže stať, že keď už máme Eucharistiu, bez písma nám Eucharistia zovšednie. Nehrozí nám to niekedy? Že sa stane pre nás Eucharistia akoby takým len rituálom, ktorý nemá oheň, ktorý nám nedáva šťavu, ktorý nás nereštartuje každý deň. Môže sa to stať. A práve preto potrebujú fungovať spolu. Sväté písmo sa nám predstavuje už ono ako chlieb. Že nás síti náš hlad vnútorný, tú hĺbku, ktorú v sebe nosíme. Takže je chlebom tým najdôležitejším pokrmom, ktorý máme. Lebo viete, aj zákuskou sa dá prejesť, ale chleba sa prejesť nedá. A ten chlebík je veľmi, veľmi podstatný pre náš život.
A máme aj v Starom zákone také obrazy chleba. Taká manna, ktorá nám padá na každý deň, že nemohli si ho Izraeliti ju teda nazbierať na celý týždeň, ale museli si každý deň zbierať. Niečo podobné je v našom živote, aj to Božie slovo, ktoré by sme každý deň mali si nazbierať nejakú tú dennú dávku, aby nás sítilo, aby nás živilo vnútorne. Čiže tá manna nám pomáha ako žiť, prežiť. A dneska by sme si to mohli tak jednoducho pripodobniť, možno aj sme tu aj takí, že starší, že je to pokrm, ktorý má v sebe všetky živiny, lebo o manne hovorí Sväté písmo, že každému chutila tak, ako to potreboval, na jeho chuť. No teda to už bolo tak mysticky povedané o tej manne. Alebo že mala živiny všetky, ktoré potrebovali. No a to už sme potom pri tabletkách pre kozmonautov, že, ktorí si dajú tabletku a majú po večeri. Že? Akože v takom zmysle to Sväté písmo je šité na mieru každého z nás, že každému z nás môže originálnym spôsobom nasýtiť ten vnútorný hlad. Samozrejme, otázka prvá je tá, že nájsť v sebe ten vnútorný hlad a potom sa odvážiť ten hlad aj cítiť. Keď bytosti išli, hýbali sa kolesá popri nich. Keď sa bytosti zdvihli zo zeme, kolesá sa zdvihli. Kadiaľ chcel ísť duch, tadiaľ išli. Ak duch chcel ísť, zdvihli sa podobne aj kolesá. Pretože v kolesách bol duch bytostí. Keď išli tie, išli aj oni, keď tie zastavili sa aj oni, keď sa zdvihli zo zeme, zdvihli sa podobne aj kolesá, pretože v kolesách bol duch bytostí. Je to taký apokalyptický alebo taký vznešený obraz o tom, že písmo sväté je niečo, čo hýbe. Hýbe dejiny, hýbe človeka, hýbe spoločenstva, má v sebe silu. Je to pohyb taký zázračný, že sme to všetko nestihli sledovať, ale že vlastne viacrozmerný, multidimenzionálny, že sa hýbe na všetky svetové strany. Naše jednoduché kolesa sa hýbu len jedným smerom, ale to písmo má v sebe ten obraz tej dynamiky na všetky strany, či čias, alebo dôb, alebo smerov, a čo sa týka priestoru. Vlastne tento obraz podľa proroka Ezechiela sa prebral na 4 evanjelia. Že vlastne tie evanjelia sú tým, ktoré hýbu ako dejiny a hýbu naše vnútro. A v skutku, viete, v tejto dobe, čím viac to tak môžeme sledovať, sa nedá oprieť o nejaké hodnoty, také tie tohto sveta, ale že to evanjelium v sebe má takú silu, tú hodnotovú, takú istotu v tom napredovaní po ceste, po rôznych hrbolatých cestách, ale vždy nás povedie správnym smerom. Napadá ma taký obraz, kedy bol lunochod na mesiaci a ten mal také kolesa, že si prispôsoboval terénu. Že? Takže v tomto zmysle aj to Sväté písmo na našich životných cestách sa prispôsobí nášmu rytmu kráčania a robí to svoje dielo v našom vnútri. Semeno je Božie slovo. A ktoré padlo do dobrej zeme, to sú tí, čo počúvajú slovo, zachovávajú ho v dobrom a šľachetnom srdci a s vytrvalosťou prinášajú úrodu. Neviem, či ste si všimli, že veľkí svätí mali svoje také biblické vety, ktoré prežívali. Napríklad ma napadá Kotolengo, ktorý hovorí, že ženie nás Kristova láska, alebo Don Bosco, čo hovoril, daj mi duše, ostatné si vezmi, alebo František Asisky, čo hovoril, jaké mal biblické akože také vety, ktorých, alebo Matka Teresa, že žij s ním, ako Ježiš hovorí na kríži. Im stačil niekedy malý úsek z písma, ktorý v nich ako vyrástol košatý strom, celé ich dielo životné naplnilo. A to nám ukazuje, že vlastne vo Svätom písme každúčka veta, každé slovo je nabité ohromnou energiou, je ako semeno.
Že my sme malí ľudia, ktorí nestihneme všetky tie slova toho Svätého písma akoby tak v sebe oživiť alebo dať im priestor. Ale to nevadí. My niekedy sa môžeme nechať inšpirovať aj krátkou vetou, ktorá potom nadobudne svoj život v nás a pôjde takým svojou cestou. Ja tu mám fazulky veľké ako semená, že z tej fazulky tiež vyrastie krásna rastlina a vlastne každé slovo je také semeno, ktoré môže v nás zapustiť korene a rásť. A to je teda také úžasné, že není sú to mŕtve litery. To písmo je mŕtve, kým je zavreté. Ale ako náhle ho doma otvoríte, čítate, zrazu dostane vlahu, možno nejakú tú slzičku, nejaký ten pot, nejaký ten úsmev, nejaké to svetlo, aspoň lampy a potom aj nášho srdca a to slovo začne fungovať v nás viacej. I videl som v pravici sediaceho na tróne knihu popísanú zvnútra i zvonka a zapečatenú 7 pečaťami. A videl som mocného anjela, ktorý ohlasoval mohutným hlasom: Kto je hoden otvoriť knihu a rozlomiť pečate? Sväté písmo má aj takú zvláštnosť, že je vhodné pre malých i pre veľkých. To znamená, že sa vie prispôsobiť na veľkosť. Už svätý Augustín hovoril, že písmo je lahodné pre baránka, písmo je ako rieka, ktorú tento baránok ľahko prejde, ale slon sa v ňom skoro utopí. A teda, že niekedy jednoduchý človek má takú priamu cestu k tomu Svätému písmu, že aj keď pre neho tá rieka není hlboká a vie sa z nej tešiť a radovať a biblistom, veľkým vedátorom a múdrym ľuďom dá zabrať proste. Až tak zabrať, že sú z neho unavení. A potom im niekedy ujde tá sladkosť, tá biblická, to povzbudenie, tá posila. Čiže Sväté písmo je také, ktoré má svoju hĺbku. A je prístupné aj malým, aj veľkým. A dá zabrať biblistom všetkých čias, kde až sa pohla biblická veda, teraz viete, rozum mi zastáva nad tým, ako keby sme si to stále viac komplikovali. Ale Pán Boh to má premyslené. Pán Boh vie, že do konca sveta vedátori budú mať čo robiť so Svätým písmom. To ale neznamená, že títo vedátori nás majú znechutiť a budú nám rozprávať o tom všetky tie exegézy hlboké a vysoké tak veľmi, že potom už sa cítime také malí jak blchy a už potom nemáme ani odvahu sa s tým Svätým písmom zaoberať. Máme mať odvahu napriek tomu, lebo Pán Boh múdrosť dáva maličkým. A viera a láska k tomu písmu a snaha porozumieť mu je ohromne veľa a stačí, aby sme sa nebáli hoci kto z nás, hoci kedy to Sväté písmo otvoriť. V tom sa im otvorili oči a spoznali ho, ale on im zmizol. Tu si povedali, či nám nehorelo srdce, keď sa s nami cestou rozprával a vysvetľoval nám písma. Ďalším obrazom, a teraz som zaváhala, či mám na to nejakú pomôcku, alebo som na ňu zabudla, je oheň. Snáď tá sviečka horí, hej, že písmo sväté zapaľuje. A dá sa povedať, že všetko, čo v cirkvi nové vzniká, tam na začiatku je Sväté písmo. Aj dnes, keď vznikajú rôzne hnutia, nové spoločenstvá, ktoré žijú a kvitnú, ktoré sa neboja ísť aj náročnejšou cestou, tak vlastne vznikajú zo Svätého písma. Cez Sväté písmo preniká ten oheň do našich rodín, do našich komunít, do našich spoločenstiev. A možno aj to je potom trošku problém aj v našej spoločnosti a možno, že aj v cirkvi, že to písmo máme síce v úcte, ale máme od neho trochu odstup. Že nestalo sa naším. Že vlastne ho nechytáme, ten oheň, bojíme sa, že sa popálime tým ohňom, ktoré to písmo nám prináša do nášho života. Zapaľuje a teda pretavuje naše vnútro. Oheň mi pripomína Ducha Svätého, že Duch Svätý je v tom písme prítomný.
Lebo živé je Božie slovo, účinné a ostrejšie ako každý dvojsečný meč. Preniká až po oddelenie duše od ducha a kĺbov od špiku a rozsudzuje myšlienky a úmysly srdca. A niet tvora, ktorý by bol preň neviditeľný. Možno sme si doteraz hovorili také príjemné stránky Svätého písma, ale to by sme tu malovali si trošku ten ideál taký, ten ľahší. Ale ako to tušíte a viete aj z vlastnej skúsenosti, písmo má aj tú moc, aby v nás niečo otvorilo. Možno otvorilo nejakú ranu, aby ten hmyz z nás vytiekol a vyliečilo nás. Je ako chirurg, ktorý nás lieči. Čiže občas musíme sa nastaviť aj na to, že to písmo nám bude trochu ťažké, že sa nás dotkne alebo že nám spôsobí nejakú ranu. Ale my vieme, že je to zdravé. Sme mladým rozprávali taký príklad, že bol jeden mladý človek, ktorý sa bál nasledovať duchovné povolanie. A tam, kde bola tá stať o bohatom mladíkovi, tak keď si otváral písmo, nechcel, aby sa mu to otvorilo, tak si zlepil tie 2 stránky, že, aby si pomohol. Ale neuvedomil si, že vlastne aj tak sa mu už teraz stále tam bude otvárať to písmo, lebo tie zlepené strany vyrušujú tú kontinuitu toho písma. Takže nepodarilo sa mu tento pokus. Ale vlastne ide o to, aby sme verili v tú silu toho Svätého písma a aby sme vedeli, že ono má tú moc oddeliť dobre od zlého. My často tápeme v tom, čo je dobre, čo je zlé, ale učiť nás rozlišovať veci nás učí písmo. Neviem, či ste si všimli niekedy, že v písme o tej istej veci niekedy hovorí písmo tak a inokedy trošku inak. Poviete si, no to je blbé. Ja by som bola by som najradšej, keby jasne povedal, toto je správne a toto nie je správne. Tie časy sú už dávno za nami, aby sme v písme hľadali jednoznačné odpovede. Naopak, písmo nás učí rozmýšľať a porovnávať, aby sme vedeli rozlíšiť veci podľa rôznych situácií, podľa rôznych okolností. Dneska už neexistujú jednoznačné odpovede na naše životné otázky, už sme na to prišli už aj my a vlastne kto nás to naučí hľadať? Zrazu zostanem potom na takej polceste, že ja neviem, čo vlastne mám robiť, ako sa mám zariadiť. A práve vďaka písmu sa učíme, aby sme vedeli rozlíšiť jednu vec od druhej, ktorá je dobrá, ktorá je zlá. Čiže niekto by mohol aj teda, že je to skalpel. Nemusí to byť veľký meč, ale môže to byť skalpel, ktorý možno len maličkú ranu otvorí, aby nás nepálila, aby sme ozdravili, aby naše vnútro, náš duchovný život tak krásne rástol a sa rozvíjal. Vtedy Pán Boh utvoril z hliny zeme človeka a vdýchol do jeho nozdier dých života. Tak sa človek stal živou bytosťou. Keď sme tento program robili pre mladých, tak sme mali problém, že aké to rúško si zaobstarať, tak sme si zaobstarali chirurgické rúško na dýchanie. Dneska už máme rúška všetkých farieb a všetkých tvarov možných. Ale vlastne tento príklad nám chce povedať to, že ten hlavný dých, ktorý nám dáva život, je ten Boží. Boží dých oživil prvého človeka a aj nám život dal Boh. A my to vieme, keď sa to krásne dieťatko narodí, že my sme mu ten život nedali, maminky to vedia, že žasnú, vtedy sú rodičia takmer na kraji neba, aj v tej pokore pred Pánom Bohom, že teda to dieťatko žije a dýcha a má ten dých života. Takže vlastne písmo je to, ktoré ten dých života v nás udržuje. Do nás akoby dostáva ten Boží dých a z nás sa dostáva. A čistý Boží dých taký, aby neuškodil a neuškodí ani nám, ani tým druhým. A vlastne ide o to, aby sme dýchali. Aby to dýchanie v nás
akože fungovalo. Lebo niekedy fungujeme trošičku na takej rezerve, že je potrebné, aby nám niekto dával umelé dýchanie, čo sa týka aj Svätého písma, že nám vlastne v nedeľu na tej svätej omši dostaneme pár dýchov, s ktorými potom musíme vydržať. Ale to není cieľom Svätého písma, aby sme boli odkázaní, jak malé deti, aby nám pár tých vied, kto si povedal a vysvetlil, aj originálne, aj menej originálne, že? Alebo v rôznych tých kolajách, že aby sme pochopili, že čo nám Pán Boh chce povedať. My môžeme všeličo čítať, všeličo počúvať, ale tým najekologickejším čítaním je písmo. Lebo cez písmo sa do nás nedostane nejaký balast, žiaden balast. To je Božia kniha, to sú Božie slova a písmo teda má tú moc, aby sme čítali len čisté veci, ekologicky ako aj životne správne, také, ktoré nám neoblížia. Múdry sa dožije úcty vo svojom národe a jeho meno bude žiť na veky. Toto je taký obraz trošku skrytý Biblie o tom, že čo je Biblia pre nás. Ale chce nám povedať jednu takú zvláštnu vec, na ktorú ste určite nemysleli. Že keď si tak zoberieme, Biblia je jedna kniha a v tej knihe to je ako album. A v tom albume pozeráme, aha, tu je detko Abraham, tu je pra Adam a tak a čítame a tu je Jakub a tu sú krásne ženy Ráchel, Sára, Rebeka. To sú naši príbuzní vo viere. Sú, to sú naši príbuzní. Čiže to je celé pokolenia, ale to príbuzenstvo nekončí vlastne Pánom Ježišom, ani Pavlom, ani Jánom Apoštolom, ale aj my pokračujeme, náš život je pokračovaním tej Biblie. Pretože aj my prijímame Božie slovo a v našom živote sa odráža tá Boží život, Božie pôsobenie až po dnešné časy. Že keby sme si to tak zobrali, je tu aj naša kniha života, ktorá je pokračovaním toho Svätého písma. Že my nadväzujeme na tú Bibliu, na ten album našich predkov a pokračuje to aj našim životom v cirkvi, v ktorom žijeme. Nesmieme sa od toho tak oddeliť, lebo ak sú oni naša rodina, tak my sme jej pokračovaním. Samozrejme, že nemôžeme teraz tú Bibliu nadrábať, lebo cirkev povedala, stačí. Teraz máme v Biblii všetko to, čo potrebujeme, ale to neznamená, že by sme nemali mať taký vzťah k tomu, osobný, rodinný, taký živý k tým postavám, o ktorých v Biblii čítame. Občas sa nám aj stane, že keď sa hrabeme v starých albumoch, akí sú smiešní, aké mali šaty, čo mali oblečené. Dal by Pán Boh, že by sme občas sa usmiali aj nad tým, čo sa píše v Biblii. Nemusíme to brať vždy tak hrozne vážne, čo sa v písme číta. Že? Ale dôležité je, aby sme sa na to pozreli tak z ich strany, aby to nebolo niečo tak strašne ďaleko, že mi to prípada jak nejaký mýtus, ktorý nemá hlavu petu alebo nerozumieme mu. Potrebujeme k tomu práve ten vzťah rodinný, ten pokrvný, že je to kniha mojej rodiny, mojej najbližšej rodiny, ktorou je cirkev a do ktorej patrí aj židovský národ. Tvoje slovo je svetlo pre moje nohy a pochodeň na mojich chodníkoch. My sme si hovorili, že písmo zapaľuje vnútro. A to je dôležité, lebo to sa hneď vidí na kresťanovi, či jeho vnútro trošička aspoň horí, že je tam nejaká tá lampička, alebo sa trápi ten kresťan. Ale ako náhle to v ňom horí, tak sa stáva to, že začína svietiť. Ale podstata je tá, že písmo sväté nám nesvieti do očí. To sa nám nestane. Podstata písma je to, aby nám svietilo pod nohy. Aj cez dobrý príklad našich blížnych, ale sila Božieho slova je na chodníky, aby nám svietilo. Životné chodníky každého jedného z nás. A teraz je to ale podobné
ako keď ideme autom. Šoféri to vedia veľmi dobre, že najmä keď sa ide po tme, že radi by sme vidieť ďaleko a pritom tie svetlá na aute svietia len kúsok. Ale zaujímavé, že vždycky ten kúsok, ktorý potrebujeme. Že? A podobne sa to deje aj s písmom, že ono nám zažne svetlo, ale nie až do konca života, že teraz budeme vedieť kadečo, kde, ako máme prežiť, ale vlastne vždycky na ten úsek života máme dosť svetla, aby sme mohli bezpečne kráčať. A toto nám spôsobuje práve Sväté písmo a toto nám môže tak pomôcť, aby sme kráčali v pokoji a s takou dôverou, nádejou. A sami sa stávali svetlom v našej rodine a našim deťom a tak ďalej. Preto sa každý zákonník, ktorý sa stal učeníkom Nebeského kráľovstva, podobá hospodárovi, ktorý vynáša zo svojej pokladnice veci nové i staré. V tých pokladniciach bývajú šperky pradávne, po prababičke, ktoré nevyzerajú nejak strhujúce, ale majú úžasnú hodnotu, lebo to nosila mama, babka a prababka a to sme si dedili a to mi mama vtedy dala, keď to a toto a to odložím pre svoju dcérku a tak ďalej. Zrazu sa nám to tak prepája, má to hodnotu morálnu aj veľkú, hlbokú. Zas na druhej strane písmo je nielen, že tam sú staré vykopávky archeologické a tak ďalej, ale v písme sú aj nové veci. A určite ste už videli, občas sa niekomu podarí aj moderný šperk krásny, nie? Ako niektoré šperky môžu byť aj moderné, krásne. Čiže v tej Biblii sú aj také šperky, ktoré ešte len odhalíme, ktoré, ako doslova Sväté písmo píše, budú ako náhrdelník na našom hrdle tie slova, alebo ako diadém na našom čele, ako sa to píše v knihe Múdrosti, lebo múdrosť Božia je našou najväčšou okrasou. Takže vlastne písmo je pre nás taká pokladnica, kde môžeme hľadať to, čo potrebujeme v tomto období nášho života, to, čo by nás mohlo okrášliť a čím by sme mohli priniesť trošku viac krásy aj do našej rodiny, aj do našich komunít a spoločenstiev. Tak sa nebáť, ako načrieť aj do tých pokladníc. Ale Mária zachovávala všetky tieto slová vo svojom srdci a premýšľala o nich. Toto je taký posledný oficiálny môj obraz, symbol, ktorým sa nám predstavuje Biblia, a to je, že je to kniha pre srdce. No, toto som nedomyslela, to nerobí dobre na mikrofóny, taký šuchotavý papier, tak to nebudem vybalovať, ale je to sviečka, ktorú by sme mohli zapáliť, a teda by sa nám tam spojil obraz svetla, tepla, aj ohňa, aj to, že je to kniha pre srdce. Čiže to je kniha. Mária nosila vo svojom srdci aj to, čo nechápala. A tento obraz je pre nás veľmi výrečný, pretože aj my v písme veľa vecí nechápeme, alebo nechápeme ich hneď. Ale to není kniha enterová Biblia, že stlačím a mám odpoveď. Je to kniha, ktorá sa vie udržať v našom tele. Ani bábätko sa nevyvinie v tele ženy nejak enterovo, že hneď potrebuje rásť, dozrievať, potrebuje robiť tú svoju cestu. Aj pre naše srdce to slovo, ktoré v ňom nosíme, potrebujeme ho uchovávať vo svojom srdci, nosiť ho. Tak sa nemáme báť toho, lebo dnešná kultúra nás možno trošku učí tomu, aby sme si vypočuli, sedí mi, keď nesedí, odhodili, alebo nerozumiem, odhodili. Hej, ako tak selektovali veci. To, čo mi sedí, dobre. To, čo mi nesedí, s čím sa musím trošku pozápasiť, to akoby tak odsúvam niekedy nabok. Takže nech je nám to v tomto takým povzbudením písmo, že ako Mária, aby sme ho nosili v srdci, lebo teda mala čo robiť, keď roky niektoré veci z Ježišovho života nechápala, a môžeme povedať, že až po na nebo vzatie mala dosť toho, čo nepochopila. Hneď a úplne z Božích úst. Mala najlepšieho učiteľa pri sebe, aj tak nechápala. Iné symboly, ktoré sa nenachádzajú veľmi ľahko vo Svätom písme, že je kompas.
akože orientácia. Keď stratíme smer, že zrazu sme pomotaní, jak sa z toho lesa dostať von, tak máme kompas. Funguje, Majo, kompas? Dobre, ešte. Niektorí ho máme aj vo svojom vnútri. A to je to. Vlastne ten cvik s písmom spôsobí, že my si ten kompas pomaličky ako slnečné hodiny budujeme vo svojom vnútri. Keď ale čakáme, že múdrosť na nás spadne z hora, z neba, no tak môžeme čakať niekedy až do konca života. Lepšie je, keď tú orientáciu vnútornú trošku zbierame už počas života. Určite to robíme aj počúvaním kázni, aj počúvaním Božieho slova, ale ja si vždycky myslím, že to písmo si musíme skrotiť aj sami. Že nesmieme byť ako deti, ktorých musí niekto krmiť nedeľu čo nedeľu. Nie, že by to bolo až tak strašne ponižujúce, pokora nám nezaškodí, ale ide tu o to, aby sme sa nebali aj my to písmo zobrať do vlastných rúk a pozápasiť si s ním. Písmo je aj zrkadlo, ako zrkadlo. Že vidíme sa v ňom niekedy pozitívne aj negatívne, alebo vidíme v ňom svoje vlastné nedostatky, alebo v čom by sme mohli podrásť. Čiže je dobré sa naň dívať aj z takého hľadiska, že aha, toto asi trošku takto, hej, alebo toto tak, alebo toto takto. Čiže to písmo nám pôsobí aj takýmto spôsobom, aby sme sa dobre akože rozvíjali s takým správnym spôsobom. Keď budete mať troška času, tak si môžete pozrieť 119. žalm, ktorý je najdlhšia kapitola v písme, ktorá má 22 strof podľa hebrejskej abecedy. Není síce tak krásny v slovenčine ako v hebrejčine, lebo v hebrejčine vždy začína na jedno písmeno abecedy postupne. Ale čo je zvláštnosťou tohto žalmu, a to sa podarilo aj našim dobre prebásniť, je, každý verš hovorí o Svetom písme, o zákone, o prikázaniach, čiže má ten motív ustanovenia a tam vlastne každý verš hovorí o tom, ako vyjadruje teda tú silu toho písma, čo pre náš život by malo písmo byť. My, keď sa stávame učeníkmi Pána Ježiša, vlastne zjednocujeme v sebe obidva postoje. Počúvame písmo a prijímame sviatosti. Lebo ak prijímame sviatosti, sme kresťania, ale možno takí statickí. Nie sme učeníci, ktorí chodili s Ježišom a počúvali ho a sadli si mu k nohám a kráčali jeho cestami. Dobre? Takže toto je aj na také osvetlenie, prečo je dôležité si reštartnúť ten vzťah k Svätému písmu a hľadať aj ten osobný vzťah k nemu. Myslím, že ešte je tu trošku takýto problém, že my to Božie slovo prijímame dosť racionálne. Že ono ho chápeme viac hlavou ako srdcom. Počúvame ho hlavou, chceme mu rozumieť a hneváme sa, keď nerozumieme. Ale je to vlastne, Sväté písmo je pre srdce človeka, ako sme povedali. A preto to vám aj tak poviem, že možno sa trošku znechutíte, že nič také horibilné sme sa nedozvedeli. Neboli to vysoké vedecké výšky, ale práve tam je ten problém, že my, keď si písmo necháme v tej intelektuálnej rovine, tak je to zabité. Sem tam nám niečo poštekli uši, nadchne nás, jaké fajn, ale nevojde nám to do života. My potrebujeme mať k tomu písmu taký kuchynský vzťah, taký normálny, obyčajný a preto možno aj tieto haraburdy, čo som vám tu doniesla a možno aj na budúce sa že potrebujeme otvoriť si ten vtelený rozmer Božieho slova. Akože nahmatať, čo je v ňom také normálne, ľudské. Lebo ak to budeme dogmaticky a morálne brať to Sväté písmo, tak to je presne to, čo náš brat v Kristovi povedal teraz. A zostaneme na tom bode mrazu. My nesmieme ho vnímať len po tej stránke ani dogmatickej, vieroučnej a morálnej. Lebo sme sa naučili možno dávno, že písmo Sväté nás učí, kto je Boh a čo máme robiť.
Ale pozor, darmo tam bude už dneska celý lexikon, čo máme robiť. Ak ja nemám silu to robiť, ja to robiť nebudem. A preto to treba túto odpoveď obrátiť hore nohami a povedať si, že písmo je to, ktoré ti dá šťavu a chuť a radosť, aby si robil napríklad aj to. A keď zvládneš aj to, a potom s Božou pomocou aj to. Že ako teda čítať to Sväté písmo, tak ako ste povedali, ten pekný symbol, že to svieti, ale teda nie je diaľkače, že to ďaleka, že už viem celý svoj život, ale na ten kúsok, čo mi stačí. Že niektorí hovoria, že začať Markom, alebo ja neviem, či jedna kapitola denne stačí. Že ako si nastaviť ten model takéhoto čítania Svätého písma. A zároveň možno sa opýtam, že teda, či sa hovorí, že novým zákonom je asi že ľahšie začať, samozrejme, ako začať od starého, ale že ako teda si nastaviť ten model, že dobre, že idem začať so Svätým písmom každý deň, aby mi to dalo tú šťavu, ale že ako? Teraz moja odpoveď by bola asi taká, že nechajte sa viesť Božím duchom. Vy sami skúšajte. Ja môžem povedať, čo je dobré, osvedčené, alebo čo vám môže pomôcť, ale urobte to presne tak, ako by ste to vy chceli teraz, momentálne, alebo v najbližšom období, aj to čítanie písma svätého. Mladý človek potrebuje veľa prečítať. Starší človek, tomu stačí aj málo. Takže, alebo niekto je unavený, tak nemôže veľa. Niekto pozná už dobre evanjelia, už to ani nemôže v kostole počúvať pomaly. A pritom je to najkrajšie texty, aké na tejto zeme existujú. Že nový zákon to je ako esencia, jak príchuť. Viete, čo sa do zákuskov alebo do likerov, proste esencia. To je sila, to je jak atóm, to je ako atomová bomba. Nový zákon. A niekedy človek je taký slabý na tú silu toho evanjelia, jak je nabité tou výškou morálnou, duchovnou a silou. Ale ten starý zákon vám dá tak oddychnúť niekedy. A pozrite si, však toto, keď ten Dávid porobil, tak není to so mnou až také zlé, Marienka. No. Alebo toto ten, alebo tamten. Ale tu nejde len, že my sa trošku tak pozrýchame, ale ukáže sa tam tak tá milosrdenstvo Božie tak podrobnejšie. Ježiš, to nám je jasné, zomrel za nás na kríži, krátky život a všetko to išlo jak na páse. Ale tu v tých rôznych dejinných okolnostiach môžeme čítať tú Božiu dobrotu, že aj keď tam bol prísnejší ten Pán Boh, ako, niekedy si o tom povieme tiež, ale tá dobrota tam vždycky vyhrala. Písmo hovorí niekedy o tej istej veci rôzne. A my musíme si to hodiť do toho počítača našej hlavy a nášho srdca a nosiť to tam, aby sme pochopili, prečo tu takto hovorí o tom písmo a tuto inak. Čiže písmo nás učí, aby sme boli rozmýšľajúci, uvažujúci, modliaci sa ľudia. A nie, že dáva nám hotové odpovede. Môže byť, tak? Takže musíme hľadať nejaký iný spôsob na čítanie. Ako úplne základný, viem, že asi by ste boli spokojnejší, keby som vám tento jeden aspoň recept povedala. Úplne základný. Prvý krôčik je ten, že nájsť si vo svojom písme to čítanie, ktoré sme počuli v nedeľu. To evanjelium. Ale čo je dôležité, že nie v katolických novinách alebo v mobile, ale vo vašom písme, aby ste vedeli, kde to je, za čím a pred čím. A všimnete si, že túto nedeľu a budúcu túto. A tento verš vynechali. A ja si ho prečítam, lebo by mi chýbal. A možno pochopím, prečo ho vynechali. Ale proste začnem mať vzťah potom k celému tomu textu, knihe, ktorého sú čítania. Tu sú dva rozmery, čo sa týka písma, a k tomu sa určite niekedy dostaneme podrobne, pozorne, že jedna vec je spoznať to písmo. Aj to si musíme dopriať, že ja, tak aby som ho poznala, tak si ho prečítam. To je jedna vec. Druhá vec je modliť sa z písma. A niekedy je dobre si povedať, že čo budem kedy robiť, alebo či budem robiť, alebo budem len toto, alebo aj tamto.
Rozumiete, že to už je na osobnom živote každého z nás. Ale písmo není len na poznanie, je aj na modlenie. A zase, poviem to trošku z iného konca, aby vás to pozbudilo, že ak ja sa chcem dobre modliť z písma, tak niekto používa na to všelijaké komentáre a výklady. A donesie si 10 kníh a teraz to číta a toto si tam hľadá a zabije kopec času. Ale kto má načítané to písmo, nosí si komentár v sebe. Rozumiete tú súvislosť? Že ak ja trochu viac poznám to písmo, skorej mi naskočí, čo tam v tom malom úryvku je. Čiže preto dve ruky má ten vzťah k písmu. Jedno je spoznávať ho a nechať na Pána Boha, čo porozumiem, čo ma osloví. A druhá vec je akože naozaj nad ním sa trošku aj ponamáhať a prosiť o svetlo. 5-krát si to prečítať, Pane, čo mi tým chceš povedať. Dobre, to sú dve ruky pri našom vzťahu k písmu. Amen.